Dobré ráno. Dobré ráno. Dobré ráno. Správne, Šiška. Vieš mi uviesť príklad? Prázdniny v lete sú dlhé a v zime krátke. Ticho, prosím. Iličková, či sme sa mi neučili, že za vetou príde bodka? Učili, pán učiteľ. Ja som čakala, ale neprišla. Teraz ťa, Iličková, vyskúšam z fyziky. Čo je jednotkou na meranie napätia? Jednotkou napätia je jeden... Pán učiteľ, Miško mi napovedá, že kód. Ticho, žiaci, nenapovedajte. Pokračuj, Iličková. Čo je teda jednotkou na meranie napätia? 1 volt. A ty si druhý, sadni si. Keď sa stiahne človeka, podchytiť to, čo je v ňom pozitívne a rozvíjať to správnym smerom, vyzbrojiť žiakov do života vedomosťami, ktoré zúročia či už ďalšom štúdiu na iných školách alebo v samotnej praxi. Výsledky vašej práce by mali byť oceňované denne a nie iba jeden v roku. Osobitne si vážime vaše ľudské vlastnosti ako čestnosť, pracovitosť a obehavosť. Je obdivuhodné, s akou usilovnosťou, ale predovšetkým láskou vediete svojich zverencov cestou žijeme. A ja sa z tohto miesta chcem poďakovať všetkým ženičkám, ktoré to tu pripravili, a prosím si pre nich jeden obrovský potlesk. Takže ďakujeme všetkým našim pani upratovačkám a všetkým našim pani kuchárkám a nechcem nikoho menovať, aby som nikoho urazila, a predovšetkým ďakujem všetkým vám, lebo keď ste tu neboli, tak by to tak krásne nevyzeralo. Keď som tak rozmýšľal, čo by som nám asi všetkým mohol popriať tento krásny deň, ktorý často spomínajú viacerí naši politici, či už regionálnej alebo na celoštátnej úrovni, napadlo ma, že snáď by som vám všetkým poprial, aby ste boli čo najviac v živote a v ďalšom pracovnom profesijnom živote obdarovaní 3 takými veľkými darmi. Tým prvým darom si myslím, ktorý všetci potrebujeme, je dar porozumenia. Myslím, že nedá sa naša práca vykonávať bez toho, aby sme necítili to porozumenie, či už od svojich kolegov, od svojich nadriadených, od rodičov, a vďaka tomuto porozumeniu sa cítili v práci príjemne. Tým druhým darom by snáď bol dar vďačnosti. Myslím, že nie je nič krajšie, ako keď príde študent, absolvent školy po roku, po 2, aj niekedy aj neskôr, s tou vďačnosťou za to, že pani učiteľka ho pripravila na také alebo onaké prijímacie skúšky a že sa mu veľmi dobre darilo v ďalšom jeho živote. A tým posledným darom, ktorý nám všetkým prajem, je dar lásky. Myslím si, že naše povolanie je jedno z mála takých, ktorí sa bez tejto lásky skutočne nedajú vykonávať.
Takže to všetko nám prajem a veľa, veľa ďalších rokov profesijného aj osobného života a úspechov. Na zdravie.